Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Návrh rozpočtu verejnej správy na roky 2023 až 2025 bol pripravený v mimoriadne komplikovaných podmienkach kulminujúcej polikrízy. Hlavným cieľom rozpočtu na rok 2023, preto nevyhnutne je primárne čo najvýznamnejšia kompenzácia, respektíve eliminácia negatívnych dopadov predmetných kríz. To sa píše v návrhu rozpočtu, respektíve teda v tom, čo sme videli zatiaľ z toho rozpočtu na budúci rok, ktorý po dlhých týždňoch očakávania predložilo ministerstvo financí. No ja o tom budem teraz hovoriť s ex-ministrom financií Ivanom Miklošom. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Myslím si, že predčasné voľby by boli možno menej rizikové ako pokračovanie takéhoto spôsobu vládnutia až do riadneho termínu, pretože ak sa dnes ľudia ako ja obávajú toho, že čo bude po voľbách, tak ja sa obávam, že ak tento spôsob vládnutia by pokračoval ešte ďalší rok a pol, tak tie výsledky môžu byť horšie, ako by boli v prípade, že by tie predčasné voľby boli skôr. Počúvate Ráno nahlas. Pekný deň a pokoj v duši praje Braňo Dobšinský. Ruský prezident Vladimír Putin nariadil útok na Ukrajinu a rozpútal ozbrojený konflikt v susedstve Slovenska. Ukrajinské mesta ostreľujú, 100 000 Ukrajincov hľadajú záchranu v zahraničí. Dianie vo vojnou zasiahnutej krajine monitoruje vyslaná reportérka aj náš spravodajský tím 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Všetky aktuálne informácie nájdete na Aktuality.sk. Počúvate podcast Ráno nahlas. Čo hovoríte na tie základné rámce? Tam sa hovorí o nejakom deficite 6,40 a niečo. Hovorí sa tam o kompenzácii rizík, respektíve teda platení zdravotníkov, dôchodcov, učiteľov, rodiny balíček a tak ďalej. Ako to vnímate vy? Na jednej strane treba povedať, že samozrejme tá situácia je výnimočná. Kríza, energetická kríza, ale aj celkové spomalenie rastu ekonomiky vytvárajú zložité podmienky, v ktorých štát a vláda musí reagovať. Čiže to, že ten deficit v princípe, to, že bude vyšší ako pôvodne sa predpokladalo, pretože pôvodne mal byť zhruba o 3% HDP nižší. V tomto roku čakáme 5% deficit, v budúcom mal byť okolo 3,3%, 3,4%, bude 6,4%. Čiže samo o sebe to, že je ten deficit vyšší, je, povedal by som, pochopiteľné. Externé faktory, takto. A zapríčinujú to najmä externé faktory. Otázka je, či to navýšenie bolo nevyhnutné až v takej miere. To je samozrejme otázka. Lebo ešte k väčšej otázke ohľadne vôbec tohto rozpočtu treba povedať, že ten rozpočet bol pripravený veľmi, veľmi narýchlo a neboli informácie o ňom takmer žiadne. Takže ja som vlastne... Práve chcem spýtať, že my sme už niekedy v septembri minulé roky, kedysi, keď vy ste ešte boli minister financií, tak už v septembri sme debatovali s pánom Kažmírom a podobne. Teraz je to úplne, že natesno na poslednú chvíľu, vlastne pár dní predtým, ako to musia dať do parlamentu. No a nielen, že je to veľmi natesno, ale navyše, ako vyplynulo z toho, čo povedal napríklad minister zdravotníctva Lengvarský, tak podľa jeho tvrdení je ten rozpočet iný, než to, na čom sa dohodlo ministerstvo zdravotníctva s ministerstvom financií. Lebo treba vidieť, že rozpočet sa pripravuje dlhodobo, on sa vlastne pripravuje už od jary, kedy sa robia východiska štátneho rozpočtu a potom najmä počas leta sa vedú intenzívne diskusie medzi ministerstvom financií jednotlivými ministerstvami. Preruším, lebo dokonca to máme aj v metodikách, že niekedy v lete, niekedy v auguste už mali byť tie východiska, neboli. Skôr východiska majú byť, ak sa nemýlim, v apríli, alebo teda niekedy na jar, celkom určite. No, dosť na tom, potom sú tam prognózy, makroekonomické prognózy, daňové prognózy, ktoré verifikujú tie výbory pre makroekonomické prognózy a daňové prognózy a tak ďalej a tak ďalej. Navyše mali byť, už dávno bol schválený, výdavkové limity síce boli schválené v zákone, ale nebola dohodnutá metodika výpočtu výdavkových limitov, čiže ďalší problémov tohto rozpočtu je, že neobsahuje výdavkové limity. Čo je evidentne spôsobené tým, že ministerstvo financií proste nechce, aby tie výdavkové limity ho nejakým spôsobom obmedzovali. Čiže aby som ale zhrnul tú vašu prvú otázku, teda ako celkovo ten rozpočet vyzerá, tak vyzerá tak, že bol pripravovaný povedzme neštandardne v tom zmysle, že je pripravený príliš neskoro, že o ňom nemáme ani všetky potrebné informácie, aby som vedel urobiť nejaké konkrétnejšie alebo podrobnejšie posúdenie. A je tam veľmi veľa neznámych.
reaguje na krízu, ale otázka je, či na tú krízu reaguje dostatočne. No a navyše je to ale celá tá diskusia okolo rozpočtu je ovplyvnená aj tou celkovou politickou situáciou a to už vlastne asi riziko toho, že ani nebude schválený, že môžeme fungovať podľa rozpočtového provizória, je jedno z najvyšších, aké doteraz v histórii Slovenska asi bolo. Bola diskusia na sociálnej sieti okolo rozpočtu ministerstva zdravotníctva, kde to skritizovali pán Smatana napríklad, že teda je to vlastne podseknuté o 83 miliónov proti tohto ročnému roku, ale niekde sa skrýva 340 miliónov v nejakej také všeobecnej kapitole, čo odôvodňoval štátny tajomník ministerstva financií tým, že veď je veľké riziko provizória, tak to lepíme vlastne tak, že keby bolo provizórium, tak z tohto môžeme čerpať. Nie je to trošku taká páka, že ministerstvo financií si schováva nejaké také kapitoly, pretože tí kritici hovoria, že to sú presne miesta, kde ministerstvo financií nie je viazané, že musí to dať. A musí to dať vtedy a vtedy a v takej výške. Že je to nejaká páka ministra financií na to, aby si skrotil v úvodzovkách neposlušných ministrov. No, ono je trošku zložitejšie, ak tomu rozumiem dobre, tak je to presne naopak. To není tak, že keď bude provizorium, tak tieto peniaze sa budú dať. Teraz hovoríme o tých 340 miliónoch, ktoré sú vo všeobecnej pokladničnej správe. Ono to nie je tak, že keď bude provizorium, tak tieto peniaze sa budú dať. Ja vás len opravím, toto je nejaké že výdavky na subjekty verejnej správy, tak to je niekto tak skryté, ale ministerstvo financií to odôvodňoval, teda pán Klimek to odôvodňoval tým, že keď je provizorium, ale to je také zvláštne, že oni pripravujú rozpočet a zároveň pripravujú provizorium. Dobre, tak si to vysvetlíme. Ak by boli tie peniaze, teraz sa bavíme o 340 miliónoch, ktoré ministerstvo financií tvrdí, že ich chce použiť pre zdravotníctvo, ale nedáva ich do kapitoly ministerstva zdravotníctva, ale dáva ich do všeobecnej pokladničnej správy, nad ktorou má oveľa väčšiu moc ministerstvo financií ako také. Lenže v prípade provizória platí, že provizorium síce znamená, že sa ide podľa minuloročného rozpočtu 1/12 každý mesiac, ale z toho sú niektoré výnimky. A práve platby na sociálne dávky, platby na úroky štátneho dlhu, na dlhovú službu a aj platby za poistencov štátu sú z toho vyňaté. Čiže platí, že ak by tie peniaze boli tých 340 miliónov v kapitole ministerstva zdravotníctva sú bezpečnejšie a prišlo by k rozpočtovému provizóriu, tak by obmedzené neboli, pretože z rozpočtového provizória, z obmedzenia rozpočtového provizória sú vyňaté niektoré položky, medzi nimi aj platby za poistencov štátu, za poistné štátu. Ale ak ostanú v všeobecnej pokladničnej správe, tak nebudú môcť byť použité v prípade provizória na zdravotníctvo. Čiže ministerstvo financií tým vytvára, to urobilo aj preto a zrejme najmä preto. Ani nie tak preto, aby to mohlo prípadne dať na niečo iné a mať moc nad tými peniazmi, ale aby vytvorilo páku na to, že keď bude provizorium, tak bude menej peňazí v zdravotníctve a tí, ktorí budú zodpovední, už to vidím, ako minister Matovič rozmýšľa, tí, ktorí budú zodpovední za to, že neprejde štátny rozpočet, tak ich obviní, že oni nesú zodpovednosť na tom, že zdravotníctvo kolabuje a bude v ňom menej peňazí. Čiže to podľa môjho názoru treba čítať takto. Ako politický odkaz. Dobre, ale celkovo, ako vôbec vnímate celú diskusiu alebo vôbec ten rozpočet vzhľadom na to, že naozaj na poslednú chvíľu je pripravený v takej forme, že vlastne ani poriadne nevieme úplne, že čítať, čo v ňom je. To je podľa vás o čom? Ako to čítať? No myslím si, že je to dôsledok spôsobu, akým na jednej strane táto vláda, vládna koalícia funguje, už je v menšine a na druhej strane je to aj ilustrácia toho, akým spôsobom funguje Igor Matovič ako minister financií. Čiže aj preto vlastne, a nakoniec to dokresluje nielen tento rozpočet, ale aj tá diskusia v parlamente o Nobele tohto ročného rozpočtu, kde z dôvodu inflácie sú oveľa vyššie príjmy a kde sa diskutuje o tom, ako tieto peniaze tu 1,5 miliardy použiť. Čiže áno, tá situácia nie je dobrá, je dokonca v istom zmysle bezprecedentná a je daná, teda aby som bol objektívny, tromi príčinami. Tá prvá je aj tá, že sme v krízovej situácii a aj v situácii vysokej inflácie, lebo tá už taká vysoká inflácia tu veľmi, veľmi, veľmi dlho nebola a inflácia vždy mení parametre v tom rozpočte. Len musím žiaľ Bohu povedať, že nie je tak, ako to jednostranne interpretuje minister financií, ktorý tvrdí, že to je dôkaz toho, ako vláda dobre hospodári a ako on dobre hospodári, že má viac peňazí v rozpočte, ako sa predpokladalo. No má viac peňazí najmä preto, že inflácia nafukuje príjmy a že má nižšie
nie na investície, čo je veľmi zlé, že štát nie je schopný minúť efektívne peniaze, ktoré na investície má. Len s tými naviac peniazmi z dôvodu inflácie to je ilúzia navyše príjmov, lebo tie navyše príjmy sú dočasné v tomto a budúcom roku. Ale s infláciou sú spojené síce okamžite vyššie príjmy štátneho rozpočtu, napríklad preto, že ekonomika ako keby nominálne rastie, rastú aj výnosy z daní, keďže napríklad ceny rastú, rastie DPH, ale s istým oneskorením narastú priamo úmerne, alebo dokonca aj viac aj výdavky. Čiže to je ilúzia, to je dočasná. To dobehne. Nie, jeho nás to dobehne, dobehne to krajinu. Čiže jedna vec je táto výnimočná situácia, aj z hľadiska krízy, ale aj z hľadiska dočasného ako keby zvýšenia príjmov, čo potom napríklad vedie k tomu, že napriek tomu, že štát hospodári s obrovskými deficitmi, tak nám klesne podiel verejného dlhu na HDP. To sa ešte vrátim k tomu, to je jedna oblasť. Druhá oblasť je všeobecne tá politická situácia, tá strata väčšiny v parlamente, tie prečudesné vzťahy, ktoré tam panujú a osobné animozity a všetko je jedno s druhým, čo komplikuje situáciu aj z hľadiska prípravy a schvaľovania štátneho rozpočtu. A tá tretia príčina spočíva potom v špecifickom, no respektíve, nazvime to tak, v špecifickom výkone ministrovania ministra Matoviča. Aby sme si to rozdelili na viacero kapitol, začal by som tým rozpočtom ako takým. Vy, keby ste boli minister financí, postavil by ste tam rozpočet nejak zásadne inak, respektíve v čom by bol iný, keby ste ho stavali vy? Bol by iný v tom, že, a teraz sa opriem o tie tri príčiny, ktoré som povedal, že celkom určite by som sa nespoliehal na tie navyše príjmy teraz, pretože mi by mi bolo jasné, že to bude znamenať aj navyše výdavky, čo skoro, alebo už teraz. Po druhé, tá kompenzácia je síce potrebná, samozrejme nespochybniteľná je potreba kompenzácií pre sociálne odkázaných a nízkopríjmové skupiny, ktoré sa môžu dostať do neriešiteľných problémov. Čiže tam... Prosím, myslíte tých 3,5 miliardy, čo zhruba majú na tú energokrízu? Áno, tu rozprávam o tej 3,4 miliarde, ktorá je na energokrízu. Čiže určite, čo sa týka kompenzácií, ale zase nie všetkým, ale tým nízkopríjmovým skupinám, ktoré sa týkajú rastu. Áno, ak sa dá tak adresne, ale cez využitie tých inštitúcií, ktoré máme už dnes, príspevky na bývanie, sociálne dávky a tak ďalej. Už pri tej kompenzácii podnikom určite treba kompenzovať podniky, len otázka je, do akej miery to robiť z hľadiska nejakej priamej kompenzácie a do akej miery nechať pôsobiť aj cenové signály. Lebo to je strašne dôležité, že my nemôžeme, ani by sme nemali mať ambíciu úplne eliminovať ten dopad cien, pretože tie cenové signály sú strašne dôležité preto, aby sa menilo správanie. Ako domácnosti, tak aj firiem. Aby vyčistiť ten trh. Hľadali. Nepoužil by som vyčistenie trhu, pretože ak by ste neurobili nič pre tie podniky a pre... Teraz sa bavíme o podnikoch. A ak by ste pre nich neurobili nič, tak vám to vyčistí trh tak, že aj veľmi zdravé, konkurencieschopné podniky to môže jednoducho zlikvidovať takýto nárast cien. Čiže na jednej strane bude potrebná aj kompenzácia, povedal by som priama, aj pre malé a stredné a pre veľké podniky, ale veľmi dôležité je, aby tá kompenzácia nebola príliš veľká, pretože poprvé minieme zbytočne veľa peňazí a podruhé nebudú pôsobiť tie cenové signály, ktoré majú vytvárať tlak a mimochodom aj na domácnosti, len iné je vytvárať tlak na domácnosti, ktoré už nemajú žiaden priestor na to, aby šetrili. A iné je na stredne a vysokopríjmové domácnosti, kde podľa môjho názoru kompenzovať netreba, alebo treba v oveľa menšej miere. Preto, aby sa aj menilo to správanie, aby jednoducho sa zvyšovala miera úspor, miera, aby sa odstranilo plytvanie a tak ďalej a tak ďalej. Takže v tomto zmysle by to malo byť celkom určite možno iné, len ja pravdu povedať, ja ani neviem, či iné, lebo my nemáme informácie. My nevieme o tom, ako presne chce vláda tieto peniaze použiť. Aj my len vieme, koľko chce použiť. Podáme tú obálku. Ale to je problém. To je problém. Navyše celkom určite tie napríklad, lebo to sa stalo až symbol, to nezmyselné kružkovné je, bolo napríklad vyslovené vyhadzovanie peňazí v čase, keď by sme mali naozaj obracať každé euro a keď je potrebné tie peniaze vynakladať tam, kde tá krízová situácia to naozaj vyžaduje. No a tretia oblasť, kde ten rozpočet mal byť robený určite inak, a teda robil by som ho inak, je z hľadiska spôsobu, akým sa to negociovalo vo vláde.
rade, čo ten príklad ministra Lengvarského hovorí, že to bolo prečudesné negociovanie. A potom aj včasná príprava a komunikácia na verejnosť. A získavanie podpory pre rozpočet v rámci vlády a koalície. Lebo zdá sa, že vláda bude mať problém nielen v tom, že má menšinovú podporu v parlamente, ale v tom, že aj vnútri vlády nemá ten rozpočet podporu, ako vyplýva napríklad z postoja ministra Lengvarského. Táto politická stránka, tu sa ešte dostaneme, teda nejaké to pritlačenie oponentov, že teda buď v prospech ľudí, alebo teda proti ľuďom, ako to zvykne Igor Matovič prezentovať. Ale taká čo kľúčová otázka, ktorú si môže veľa ľudí klásť dnes. V čase takýchto, ako to oni nazývajú, že polikríz, to znamená, že energetika, vojna na Ukrajine, inflácia veľmi vysoká, však Národná banka odhaduje takmer 20% budúci rok. Je to taká dilema, že konsolidácia verejných financií, to znamená, že nemíňať viac, ako musíme naozaj, alebo teda nejaký ten keynesiánsky model, taký ten Rooseveltovský New Deal, že míňať, aby sme ako urobili nejaký vankúš pre tých ľudí. Kde sa v tomto nachádzate vy? Ako? Je toto čas na to, aby sme povedzme sa aj v úvodzovkách vykašľali na nejakú konsolidáciu, alebo nie? Tak v tomto zmysle je v zásade medzi väčšinou tých, alebo medzi mainstreamovými ekonomami zhoda, že v krízovej situácii netreba šetriť. V krízovej situácii treba zmenšovať dôsledky a dopady tej krízy, ale zároveň platí, a to je ten problém, že v dobrých časoch treba šetriť a treba si vytvárať rezervy a vankúše na to, aby sme v zlých časoch, ktoré evidentne žijeme, mali dostatočný priestor, aby sme bez ohrozenia dlhodobej udržateľnosti verejných financií mohli pomôcť tej ekonomike znížiť ten prepad. Hej? No ale to je práve problém Slovenska, že Slovensko v dobrých časoch a väčšinu tých dobrých rokov tu vládli tri vlády, vlády Smeru a Fica, že sme jednoducho prehajdákali tieto, nielen tieto dobré časy, ale aj peniaze, ktoré sme vtedy mali konsolidovať. Na ilustrácii poviem, že v roku 2018 a 2019 mala viac ako polovička krajín Európskej únie mala prebytkové rozpočty. My sme mali oveľa vyšší nárast verejných príjmov roky predtým, ako mala väčšina krajín EÚ a napriek tomu sme boli stále deficitní. Čiže ten problém je, že nezodpovedné a nekompetentné vlády Smeru, Fica prehajdákali aj čas, aj peniaze a nepripravili tie dostatočné vankúše. A aj preto je dnes problém, že my nemáme taký priestor, aký majú iné krajiny, napríklad Česko a Nemecko, aby sme nešli príliš ďaleko od nás. A aj preto sa výrazne zhoršuje dnes dlhodobá udržateľnosť verejných financií na Slovensku. Čiže to nie je otázka dnes toho, že či máme pomáhať a že zhoda je v tom, že v krízovej situácii, keby sme chceli šetriť alebo znižovať deficit výrazne, tak to by bolo kontraproduktívne, pretože by to viedlo k tomu, že aj zdravé podniky napríklad by skrachovali, že by sa ľudia, nízkopríjmoví ľudia dostali do existenčných problémov, čo by malo byť neakceptovateľné, že by štát nebol schopný plniť základné funkcie, ktoré plniť má. Čiže v tomto zmysle si myslím, že je v zásade medzi ekonomami alebo aspoň veľkou väčšinou ekonomov v tomto zhoda. No ale zároveň platí o to viac, že ak máte teda peňazí menej, že ste si nevytvorili ten vankúš, že by ste mali, ale za každý okolnosti, aj keby ste mali vytvorený ten vankúš, že by ste mali veľmi zvažovať, ako čo najefektívnejšie pomôcť. A práve chcem spýtať, lebo napríklad je tam tá obálka 3,5 miliardy, 3,4 plus 100 miliónov nejaké škrty na odmenách v štátnej správe, na dopady energetickej krízy, potom sú tam zvyšovanie platy učiteľov, zvyšovanie platov zdravotníkov, penzie, 13. dôchodky a tak ďalej. Či toto sú veci, ktoré teda, ja to nespochybňujem, ale povedzme, že tá adresnosť, tá plošnosť, tam sa trošku možno to bije. Či to nie je trošku rošafné? No, čo sa týka platov v školstve a aj v zdravotníctve, tak tam je evidentné z tých medzinárodných porovnaní, že jednoducho zaostávame, že tie platy mali byť už vyššie dávno, keď sa bavíme napríklad o platoch učiteľov. Len to je znovu o tom, že keby sa nerozhadzovalo inde, keby sa robili potrebné zmeny, potrebné reformy, tak tých peňazí na to, aby sa zvyšovali platy učiteľov napríklad, bolo požehnanie. Len sa hajdákali inde. A čo sa týka zdravotníctva napríklad, no tak je zarážajúce, že my sme dnes jediná krajina v široko ďaleko, ktorá nemá DRG systém stále zavedený, čo je neuveriteľné, lebo tie... To je 12-ročná debata. Viac ako 12-ročná debata. To je absolútne nepochopiteľné, že to ešte nemáme. Ktorý by nám pomohol, lebo na jednej strane, viete, zdravotníctvo hovoríme, je málo peňazí a ja nespochybňujem, že by tam malo byť viac peňazí, len to závisí od toho, ako hospodárite,
či efektívne vynakladáte inde, a najmä to závisí od toho, ako efektívne tie peniaze, ktoré tam sú, využívate. A ak nemáte DRG systém, ktorý nie je spasiteľom sám o sebe, ale výrazne pomáha efektívne využívať tie peniaze, tak je evidentné, že napriek tomu, že málo peniazy, ešte aj to, čo je, sa nevyužíva efektívne. No, mňa celkom akože fascinuje, napríklad teraz už máme ten návrh štátneho rozpočtu, ale ja si pamätám roky a roky dozadu, a to bolo úplne že pravidelné, že bolo nejaké že väčšie výdavky a zároveň nejaké že škrty v štátnej správe a tak ďalej, 10% viazanie a podobne. Teraz absolútne som nezachytil nejakú debatu o tom, že kde by sa dalo škrtať, kde by sa dalo nejakým spôsobom šetriť. Vôbec nič, nikde. To naozaj ako nemáme kde. Nejde len o šetrenie a škrtanie. Ide o to, že vy potrebujete napríklad, aby ekonomika rástla. Tá slovenská ekonomika upadá už dlhšie. Ja som to teraz ilustroval nedávno na tom, že my sme ešte v roku 2012 z 11 krajín, tých postkomunistických, ktoré vstupovali v troch vlnách do Európskej únie po roku 2004, tak my sme v roku 2012 ešte boli tretí za Slovinskom a Českou republikou. Z tých 11 krajín už v lani sme boli predposlední, čiže 10. z hľadiska ekonomickej úrovne. Za nami už ostalo len Bulharsko. Čiže predbehli nás Polsko, Maďarsko, všetky baltské krajiny, Rumunsko a Chorvátsko. A toto je ten problém, že vy keď nerobíte potrebné reformy, nezvyšujete, lebo tam sme sa dostali, kde sme sa dostali tým, že sme mali čoraz nižší ekonomický rast, čím tí ostatní rastú rýchlejšie. Čiže stále menší vánkuš, ktoré môžeme rozdávať. No presne tak, koláč, ktorý rozdeľujeme, je menší, ako by mohol byť, keby sa robila zodpovedná kompetentná politika, keby sa namiesto deformácií robili reformy, keby sa nekradlo vo veľkom a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je ten úplne zásadný problém. Škrty potom už, samozrejme, to neznamená, že nie sú rezervy. Samozrejme, stále sú rezervy, ale oveľa dôležitejšie je, aby vám rástol ten koláč a aby ste to, čo vynakladáte, vynakladali efektívne. A určite máme aj prezamestnanosť vo verejnom sektore. Naposledy, keď sme boli ešte v druhej Dzurindovej vláde, jedna z reforiem, ktorú som robil na ministerstve financií, bola, že sme znížili počet zamestnancov o 30%. Minule mal Miro Beblavý veľmi dobrý článok o tom, ako za posledné roky, mnohé roky, narastla zamestnanosť vo verejnom sektore. Tá smeracká reforma ESO, sa myslím, bola výsmechom a nie reformou verejného sektora. Čiže ten problém je v tom, že krajina, ak chce byť úspešná, musí neustále sa modernizovať, neustále robiť reformy, neustále zvyšovať efektívnosť svojho fungovania. A to sa u nás jednoducho dlhé roky nedialo. A teraz sme, keď prišla vláda, ktorá mala ambíciu niečo v tom zmeniť a urobiť, tak poprvé mala smolu v tom, že udrel COVID a potom prišla vojna na Ukrajine a energetická kríza, ale ani to ju neuspravedlňuje, lebo neurobila ani to, čo mohla, z dôvodov vnútorných sporov a rozporov, ktoré vieme, ako dopadli, ako tá vládna koalícia funguje. Čiže keď to rozmením na drobné a veľmi to tak zjednoduším, už nie je také tie fabriky typu, ako teraz Sulík avizoval, že ďalšie automobilky a podobne, že trošku sofistikovanejšie veci by sme sa mali snažiť? Ale to sa nedá takto zjednodušiť, pretože my samozrejme potrebujeme najmä na východe ďalšie fabriky, že to nie je o tom, či príde fabrika, nepríde. To je aj o tom, aký je podiel toho, čo tá fabrika vyrába. Vy nemôžete povedať, že automobilka je nesofistikovaná alebo je sofistikovaná. Keď prišiel Volkswagen, tak sa tu iba montovali najjednoduchšie autá, pola, skoro všetky tie súčiastky sa doviezli, to sa to zmontovalo, potom sa to vyviezlo. Došlo nielen k tomu, že už máme nie jednu automobilku, ale štyri, ale došlo aj ku kvalitatívnej, pozitívnej zmene v tom zmysle, že čoraz viac tých súčastí sa vyrába na Slovensku, nedováža sa všetko a nekompletuje len aj to, že vyrábame zložitejšie modely aut, aj to, že sa už tu vyrábajú v niektorých automobilkách aj motory na Slovensku. Len to je len jedna časť tej ekonomiky. Oveľa dôležitejšie je, aby aj tie ostatné časti ekonomiky, nielen to, čo nám tu prinesú a modernizujú zahraničné investície, ale aby dynamicky rastol aj domáci, malý, stredný, slovenský podnikateľský. Aj náš vlastný. A aby dochádzalo k reštrukturalizácii práve v tom zmysle, že sa znižuje podiel tej manuálnej práce, jednoduchej, priemyselnej, masovej veľkovýroby a zvyšuje sa podiel práce s vyššou pridanou hodnotou služieb. No ale to súvisí samozrejme s tým, že zároveň, keď nerobíte tie potrebné reformy, tak obmedzujete tú úspešnú kvalitatívnu zmenu, tú reštrukturalizáciu. Príklad, ekonomika, lebo v tej ekonomike sa stručne hovorí, ekonomika ťahá na inováciami. Áno? Ekonomika ťahá na inováciami, to bude len vtedy, keď budeme mať aj zdravé makroekonomické prostredie, ktoré nemáme, keď sa nám bude neustále zlepšovať podnikateľské prostredie, ktoré sa nám nezlepšuje, keď budeme mať kvalitné verejné služby a kvalitnú verejnú správu, ktorá, že alebo kvalitná nie je, a keď budeme mať
mať čoraz kvalitnejšie vzdelanie, vedu, výskum, znalostnú spoločnosť. Lebo kto vám bude robiť tú ekonomiku ťahanú inováciami, keď je stav školstva, vrátane vysokého školstva taký, aký je, keď tí najlepší študenti nám odchádzajú, unikajú. Takže 20% odchádzajú. Väčšina z nich sa nevracie. Čiže to je veľmi komplexná záležitosť, ktorá samozrejme nesúvisí len s rozpočtom, súvisí s celkovou tou ekonomickou politikou, s tým, či sa robia reformy, či sa modernizuje krajina, či vlády, ktoré sú pri moci, majú vôľu, ale aj odvahu, lebo reformy nikdy nie sú ľahké, posúvať tú krajinu, neustále ju modernizovať. My sme žiaľ Bohu mali 12 rokov vlády, ktorých hlavným cieľom nebolo tú krajinu modernizovať, a jednoducho povysávať čo najviac zdrojov, udržiavať si popularitu rozhadzovaním peňazí. No a teraz máme vládnu koalíciu, ktorá má také zložité vzťahy, aké má, a navyše vládne v takom ťažkom období, v akom vládne. Keď sa ešte vrátim k tomu rozpočtu, tak akože úplne že symbolická vlajková loď tej kritiky je ministerstvo zdravotníctva, respektíve rozpočet na zdravotníctvo, kde aj vy sám ste to povedali, že minister Lengvarský je z toho prekvapený, ak to môžem takto povedať. A odborníci hovoria, že vlastne je to na úrovni, ešte pod úrovňou tohto roku. Znamená to, že to môže reálne ohroziť ľudí? Lebo to sú naozaj operácie, ktoré boli odkladané v covide, teraz sú na čakačkách, že to môže byť nepreplácanie liekov, povedzme, že inovatívnejší na onkológiu a tak ďalej. Môže toto spôsobiť ten rozpočet, ktorý je takto navrhnutý? No takto pod úrovňou tohto roku to bude, ak tých 340 miliónov sa nebude dať použiť. Hej? Čiže, a to je presne, vraciame sa k tomu, že prečo zrejme ten minister financií to urobil, aby jednoducho potom mohol obviniť, že zodpovedný za to, že sa vlastne dáva menej na zdravotníctvo a zdravotníctvo kolabuje, sú tí, ktorí majú zodpovednosť za neschválenie rozpočtu a za to, že máme provizorium. Ale ak aj by tých 340 miliónov bolo k dispozícii a bude k dispozícii, tak sa obávam, že aj tak bude pociťovaný nedostatok zdrojov, ale nie primárne preto, že by tam peniaze nepribudli, lebo oni pribudnú, lenže my sme sa v zdravotníctve špeciálne dostali do situácie, kedy práve absencia potrebných reforiem a efektívneho fungovania systému spôsobila dlhoročná, treba povedať, hej, za tých všetkých veľa vlád, ktoré tu, najmä tie, ktoré proste nerobili žiadne zmeny a žiadne reformy, sa dostali do situácie, kedy vlastne tie požiadavky sú nad rámec toho, čo je dnes ekonomika aj schopná dať a vyprodukovať. A tu trochu vidím, lebo oni, dnešná vládny predstavitelia, aj to spomínajú často, že tie problémy nevznikli teraz za posledný rok, dva. Tu sa jednoducho, znovu sa musím vrátiť k tomu, za vlád Smeru žiadne reformy nerobili. Zdravotníctvo proste fungovalo tak, ako fungovalo, čoho dobrou ilustráciou je to, že stále nemáme systém DRG, ale dnes sú tie protesty najväčšie. A tu musím povedať, že do istej miery majú pravdu aj dnešní vládni predstavitelia, keď vyčítajú zdravotníkom, že prečo boli ticho celé tie roky. Prečo neboli, však si vezmite, kedy boli najväčšie protesty zdravotníkov? No počas druhej Dzurindovej vlády. To boli tie plášte, povedzme. Počas druhej Dzurindovej vlády boli povestné plášte a počas Radičovej vlády boli tiež štrajky Lekárskeho odborového zväzu a ústupky vlády a tak ďalej. Bolo ticho. Počas smeráckych vlád bolo ticho. A jedna z príčin, prečo sme, jedna zo zásadných príčin, prečo sme dnes v takej situácii, akej sme aj v zdravotníctve, je to, čo sa v zdravotníctve dialo počas smeráckych vlád. Alebo nedialo, lebo nielen čo sa zle dialo, aj čo sa dobre nedialo. Na vyrovnávanie sa s dopadmi energokrízy je tam obálka 3,4 plus 100 miliónov, čiže 3,5 miliardy. Ako by ste to vy rozvrhli v tejto situácii? Lebo naozaj tie dopady budú asi dramatické a to sa týka škôl, zariadení vo verejnej správe, alebo teda samospráve, plus samozrejme občania, chudobnejší, ale aj stredná trieda si to odniesie. Ako by ste to vy rozvrhli, tú obálku 3,5 miliardy? No ja nemám mustru, ako konkrétne by sa to dalo. Ja viem princípy, na akých by sa to malo postaviť a to som vám už povedal. Čiže dnes je to rozhodnuté tak, že 1,2 miliardy je navrhované pre domácnosti, 1,5 miliardy, ak sa nemýlim, je navrhované pre podniky a 700 miliónov je navrhované pre verejný sektor. Čiže aj samosprávy a tie inštitúcie, ktoré sú vlastne financované zo strany štátu a verejných financií. No. Lebo sa chcem spýtať, že či to neskončí tak, že proste sa to bude kompenzovať takým tým plošným spôsobom, že kto bude kričať, ten dostane. Ja neviem, ako to bude, lebo to nevie nikto. Lebo to ešte
ešte nebolo zverejnené. A ako by to malo byť, na akých princípoch, o tom som vám hovoril zhruba pred 15 alebo 20 minútami, že by to malo byť, čo sa týka domácnosti, že by to malo byť smerované s využitím najmä toho aparátu a tých dávok, ktoré máme, príspevku na bývanie, sociálne dávky pre tých, ktorí sú ohrození chudobou a energetickou chudobou špeciálne. Čo sa týka firiem, že by malo dôjsť aj k priamym kompenzáciám, ale nemalo by sa zabúdať na to ani u firiem a ani u iných ako nízkopríjmových obyvateľov, že vyššia cena vytvára potrebný tlak na zmenu správania. A čo sa týka tretej položky, to sú vlastne tie zariadenia sociálnych služieb, samosprávy a to všetko, tak tam myslím, ale to je, ja nemám podrobné dáta, že ten odhad tých peňazí je v zásade odhadnutý asi v nevyhnutnej výške, ale tam tiež treba to robiť tak, aby sme nekompenzovali úplne, aby jednoducho aj tam bol vytvorený tlak na to, aby tie samosprávy napríklad šetrili a vedeli šetriť. Ale zase je rozdiel. Poviem, samospráva vo veľkom meste, ktorá má väčšiu flexibilitu toho, kde a na čo použije a má aj iné príjmy, a samosprávy malé, ktoré sú tak odkazané, že vlastne už doteraz vedeli kryť možno len plat starostu a nejaké drobné navyše. Takisto ako je aj rozdiel pri, dajme tomu, zariadeniach sociálnych služieb, ktoré možno nemajú už priestor na to, aby si vedeli nejaké iné výdavky znížiť, aby to vedeli kompenzovať. Takým veľkým damoklovým mečom je aj zákon o rozpočtovej zodpovednosti. Dneska už sa blížime k tým 60%. To sú tie najpresnejšie sankcie. Budúci rok možno hrozí dokonca aj to, že vláda bude musieť požiadať o dôveru parlamentu a bude sa pripravovať vyrovnaný rozpočet vo volebnom roku. To si tak celkom neviem predstaviť, ako by to vyzeralo. Vieme si predstaviť vôbec, že vyrovnaný rozpočet v tej situácii, v akej momentálne sme, energokríza, vojna na Ukrajine, inflácia, neviem čo všetko možné? Neviem si to predstaviť a to ani nikto. Dokonca aj keby to formálne zákon vyžadoval, tak samozrejme to nikto naplňať nebude, pretože to by znamenalo pre ekonomiku, ktorá je v kríze, ktorá je v inflácii, vlastne by to znamenalo kolaps. To je aj tá odpoveď na vašu otázku, že či v čase krízy treba šetriť, konsolidovať, znižovať deficit. No ale to je všetko zase spôsobené tým stavom vnútri koalície, že vlastne potrebujeme zablokovaný ten zákon o rozpočtovej zodpovednosti. 90 hlasov. Ktorý potrebuje 90 hlasov a kde vlastne aj Saska, ale zrejme už nielen Saska, je teraz problémom, pretože Sulík to vlastne vetoval kvôli tej daňovej brzde. Čiže dá sa s určitosťou povedať, že keď tam nedôjde k dohode na novelizácii vlastne toho ústavného zákona, tak síce formálne bude mať vláda povinnosť požiadať o dôveru a pripraviť vyrovnaný rozpočet a znižovať deficit, ale v skutočnosti to zrejme nebude schopná naplniť a urobiť. Neviem, proste formálne by to malo byť, ale reálne sa to nebude diať. Čo to je za signál napríklad pre trhy, pre to, ako si budeme požičiavať v atale? No tak my už dnes si požičiavame výrazne drahšie. Ešte pred pár mesiacmi sme si požičiavali za 1%, teraz si požičiavame za 3,7%. Požičiavame si už drahšie ako Portugalsko alebo Španielsko. Ale dnes si požičiava drahšie každý, len my si požičiavame ešte drahšie, ako by sme museli, keby sa nerobili tieto chyby. No ale viete, sa pýtate, ako je to možné. No však je to možné napríklad tak, že vláda nemala zvyšovať platy a zvyšovala ich. Platy členov vlády, myslím, že začiatkom tohoto roka podľa platných pravidel. Myslím, že teraz to dávajú do poriadku. Že to áno, nejaké... čiže len od maja. Áno. Čiže no tak, keď máte na výber medzi tým, že nedodržíte nejaký zákon, ktorý sa nedalo zmeniť, lebo je taká situácia, aká je, a tým, že vám skolabuje celá ekonomika, no tak čo si asi vyberiete? Úplne, že kľúčová vec je to schvaľovanie rozpočtu. A tam to vyzerá veľmi zvláštne, lebo teraz vidíme tú snahu o novelizáciu súčasného rozpočtu, tohto ročného rozpočtu, kde to vlastne dusí Saska s opozíciou, od nej otvára parlament. Ako by ste vy jednali o tom budúcoročnom rozpočte? Lebo naozaj vláda je v menšine, to znamená, potrebuje rokovať. To sme tu zažili za Mikuláša Dzurindu, rokovanie s poslancami opozície, nezávislými a podobne. Teraz nevidíme nejakú takú snahu dohodnúť sa. Skôr také veľmi tvrdé odkazy koalícia versus opozícia, Igor Matovič versus Richard Sulík a podobne. No však vy ste si vlastne odpovedali v tej otázke, lebo áno, za vlád Mikuláša Dzurindu tiež nebola situácia jednoduchá, bolo treba hľadať riešenia, no tak premiér a líder koalície Dzurinda ich hľadal. Premiér a líder koalície, líder najsilnejšej koaličnej strany nebol generátorom konfliktov, ale bol tým, ktorý sa snažil tie konflikty tlmiť a hľadať dohodu v rámci koalície a podľa možnosti hľadať aj širšiu, ak sa ocitol v menšinovom postavení. No a dnes je situácia taká, aká je, pretože líder
najmä preto, aj keď samozrejme nie je to len jeho zodpovednosť, ale najmä preto, že líder najsilnejšej koaličnej strany sa správa inak, ako sa správal líder Dzurinda, keď bol líderom najsilnejšej koaličnej strany. Ale ako to skončí? Skončí to naozaj že rozpočtovým provizorium, na ktorý evidentne sa už aj na to ministerstvo financií pripravujú, alebo to bude nejaká taká dovidíračka, že v prospech občanov musíte to schváliť, alebo ako to vyčítate? To ja samozrejme neviem. Ja nemám kryštálovú guľu. Čo je dôležité vedieť, je, že ešte na rokovania o tom budúcoročnom rozpočte majú pomerne dosť času, pretože vláda je povinná do parlamentu poslať vládny návrh rozpočtu do 15. októbra, čiže tam majú na to ešte 3 dní. Predpokladám, že to splnia. Myslím, že aj do Bruselu majú poslať rozpočet do 15. októbra. No ale potom na schvaľovanie, my sme bežne sa rozpočet schvaľoval väčšinou v novembri, niekedy začiatkom decembra. Čiže ešte je niekoľko týždňov na to, aby rokovania prebiehali. Ja predpokladám, že prebiehať budú a že nakoniec aj dá sa predpokladať teda, že novela rozpočtu na tento rok zrejme prejde, keď bude splnená tá požiadavka Sasky, aby špecifikovali, na čo chcú 1,5 miliardy použiť. Či prejde rozpočet a či nám hrozí rozpočtové provizorium, to si dnes naozaj netrúfam povedať, ale skôr si myslím, že stále je šanca, že ten rozpočet schválený bude. Hovorí tu už aj Boris Kollár, že keď neprejde rozpočet, tak to odpískame, budú predčasné voľby. Hovorí to Igor Matovič, že rozpočtové provizorium je vlastne katastrofa. Keby naozaj neprešiel rozpočet, bolo by rozpočtové provizorium, bola by to katastrofa a dôvod na to, aby naozaj táto vláda to zabalila? Ale tak ja už som niekedy v júni napísal, že ja už si myslím, že som jednoducho zmenil názor a myslím si, že predčasné voľby by boli možno menej rizikové ako pokračovanie takéhoto spôsobu vládnutia až do riadneho termínu. Pretože ak sa dnes ľudia ako ja obávajú toho, že čo bude po voľbách, tak ja sa obávam, že ak tento spôsob vládnutia by pokračoval ešte ďalší rok a pol, tak tie výsledky môžu byť horšie, ako by boli v prípade, že by tie predčasné voľby boli skôr. Čiže chcete povedať, že tento spôsob vládnutia odradí stále viac a viac ľudí, ktorí sú ochotní voliť v zmyslu plnej demokratickej strany? Takto? Áno, nazvime to tak, že hrozí, že ak tento spôsob vládnutia by pokračoval, tak voliči, ktorí by boli ochotní a schopní voliť protisystémové strany, budú skôr pribúdať ako ubúdať. A za jednoznačne protisystémové strany, aby som teda bol konkrétnejší, považujem fašistov a Ficov Smer. Toľko Ivan Mikloš, ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne. Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. No a to už je z dnešného Rána nahlas skutočne všetko. Pekný deň a pokoj v duši praje. Braň Robšinský. Všetky podcasty z pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.